Počas 2. júlového víkendu sa v lokalite Síky v Extraviláne našej obce konal druhý ročník súťaže modelov historických lietadiel pod názvom Močenské pastorále. Podujatie sa uskutočnilo pod organizačnou taktovkou celosvetovo pôsobiacej spoločnosti The Society of Antique Modelers, ktorej slovenská pobočka má označenie SAM 119. Ide v podstate o klub priateľov historických modelov a motorov. Podujatie otvoril riaditeľ súťaže Pavel Rábek spolu so sponzormi a zároveň sympatizantmi podujatia Mariánom Radošovským, ktorý obhospodaruje pozemky, na ktorých sa súťaž konala, a Petrom Síkorom, zástupcom starostu obce. Obaja popriali súťažiacim dobrý vietor a úspech v konečnom hodnotení. Potom sa už mohlo začať samotné zápolenie ľahučkých lietadiel. Všetci členovia spoločnosti, ktorých je na Slovensku viac ako 80, sú vlastne modelári, ktorých dokonale prepracované modely lietadiel sú schopné letu a preto sa s nimi s nadšením zúčastňujú aj súťaží. Stávame modely, ktoré sa stávajú klasickou cestou z dreva, z papiera a vôbec tých materiálov, ktoré sa do toho 50. roku, do roku 1950 používali. Súťaženie je vlastne také korenie medzi modelármi, lebo samotná stavba, samotné polietanie samozrejme nás uspokojuje, ale to súťaženie predsa len taká tá rivalita medzi ľuďmi je a podnecuje nás k takému lepším stavbe a lepším výkonom. Pali Rábek ma dotiahol k tomu, aby sme začali tuto si poletovať s týmito modelmi, ktoré máme. No a usúdili sme, že by sme mohli usporiadať takúto súťaž v Močenku, aby to nebolo len všetko šala a potom ostatné všetky súťaže sú v podstate mimo toho západného Slovenska, okrem teda jednej dubovej. Takže sme sa rozhodli, že vyskúšame usporiadať súťaž aj v Močenku. Močenské pastorále prilákalo na Síky autorov a majiteľov historických modelov zostrojených podľa dobových plánov a z vtedy existujúcich materiálov. Súťažiaci boli podľa prihlásených modelov rozdelení do 5 súťažných kategórií. Jedna z nich bola bezmotorová, čiže vetrone, ktoré sa do vzduchu dostali pomocou gumového katapultu. Ostatné modely sa do výšok vzniesli pomocou elektromotora alebo spaľovacieho motora. Väčšina súťažiacich boli páni v zrelom veku, ktorí sa modelárstvom a lietaním zaoberajú už celé roky. Nesmierne sa však tešia, ak sa k nim pridá aj niekto z mladšej generácie a s radosťou mu radia a odovzdávajú svoje skúsenosti. V Močenku sa ku skúseným modelárom pridal aj najmladší člen slovenského SAMu, iba 15-ročný Marek Mach z Osenice. Minulý rok 2. augusta som sa bol pozrieť na historické modely na majstrovstvá Slovenska do Očovej a ma to chytilo, tak sa im venujem aj ja teraz. Plány väčšinou získavam tu zo súťaží, vždy si od niekoho nejaký kúpim a potom sa snažím ten model postaviť tak, aby lietal čo najlepšie. Zatiaľ som bol iba na 3 súťažiach, ešte som sa nejako lepšie neumiestnil. A najlepšie, čo bolo asi 5. miesto na šalianskom zlete. To bola prvá súťaž sezóny. Je to dobrý pocit, keď vidím, že niečo, čo som si ja postavil, niečo, pričom som sedel určitý čas, vidím, že to pekne lieta. Je obdivodné, že vôbec 15-ročný chlapec nesedí pri počítači a lepí si lietadielka a chodí s nimi na súťaže. Tá tendencia toho nárastu tých prísunu mladých ľudí nevyzerá veľmi dobre. Problém je rovnaký všade. By som povedal priam, že ešte horšie je to v zahraničí, pretože toto sú kategórie modelov, ktoré sa robili v 50. rokoch a tí, čo to voľakedy robili, sa k tomu vracajú tiež po nejakom období a tam je tendencia taká, že to sú starí 80-roční újovia. Zaujíma ma vyššie, aj fotografujeme, aj posielame do sveta fotky, to je jedna vec, ale toto mám relax, vypadnem z chalupy, mám kľud, som rád, že proste niekde stretnem dobrých kamarátov, dobrých priateľov a ktorí sú takisto postihnutí ako ja modelárčením. Na súťaž sa prišlo pozrieť aj niekoľko nadšencov a detí. Všetci sa počas súťaže s údivom dívali na to, čo súťažiaci vo vzduchu dokázali s niekoľko desiatok gramov vážiacimi lietadielkami. Na modrej oblohe bez jediného mráčika vystavovali postupne všetky lietadlá na obdiv svoje farebné krídla alebo trupy a predvádzali sa v tom, ako vedia nádherne plachtiť vzduchom. Je to pre mňa zaujímavé z 2 pohľadov. Z prvého pohľadu ako rodič jedného súťažiaceho a z druhého pohľadu, keďže sám som v minulosti aktívne lietal na vetroňoch, takže je mi to určitým spôsobom blízke aj to modelárstvo. Ja som tu s priateľom a sme udívení z toho, aké to tu vlastne je, že to je celý zväz, alebo ako to funguje. No tak dúfame, že na budúci rok už aj on sa zapojí, že niečo vyskúša a bude
bude lietať ako aj títo páni. Ja som nedávno si kúpil model, zrovna konkrétne 2 dní dozadu, tak som sa rozhodol, že príde dneska pozrieť a páči sa mi to, rozmýšľam, že by som s tým začal trošku viacej s tým lietaním a tak celkovo venovať sa tomu ako hobby. Príde mi to taký pekný šport, vidím, že sa to všetci usmievajú a pôsobí to také uvoľňujúce, taký ozaj relax. Rozľahlé slaniskové lúky Sík sa rozhodli využiť na prezentáciu modelárskeho športu dvaja Močenčania, ktorí okolie obce dokonale poznajú. Pavel Rábek, nadšený dlhoročný modelár, ktorý k tomuto u nás trošku netradičnému športu priviedol svojho teraz už kolegu Ľudovíta Peca. Obaja už majú na konte aj pekné úspechy v súťažiach. V šali na súťaži tento rok som bol, myslím, že na 6. mieste, v Žiline myslím, že tiež tak nejak okolo do 10. miesta. Na majstrovstvách Európy v kategórii vetroňov, čo som sa zúčastnil v Ivančiciach pri Brne, tak tam som bol na 41. mieste zhruba zo 100 súťažiacich. Šala a okolie má slušné úspechy. Na majstrovstvách Európy, ktoré boli minulý mesiac v Brne, v Čechách, som skončil v kategórii vetroňov na 10. mieste. Modelári zo Slovenska sa súťaží zúčastňujú nielen doma, ale častokrát aj v zahraničí. Najčastejšie v susednom Česku, Maďarsku alebo Rakúsku. Spomínaní močenskí modelári sa v domácom vzduchu v konkurencii nestratili. Pavel Rábek získal so svojím modelom 3. a Ľudovít Pec 6. miesto v kategórii vetroňov.